Mnoho ľudí si nevie predstaviť život bez úveru. Na jednu stranu je úver ako strašiak, ktorého sa treba zbaviť čo najskôr. Na druhú stranu je veľa ľudí, ktorí si požičiavajú od banky peniaze aj na veci, ktoré by nemali. Úver však nie je vždy na škodu. Treba si len uvedomiť, na čo ho použijeme. Ak si beriete úver na kúpu dovolenky, auta či novej telky, ide o úver na spotrebu. Znamená to len jedno, že ste minuli viac, než konkrétna vec stojí, a to znamená, že ste chudobnejší. Ak si naopak beriete úver na biznis, napríklad nakúpite produkty, ktoré následne predáte za vyššiu maržu alebo zisk, než je samotný úrok na úvere, tento úver ste použili na investíciu a vďaka nemu bohatnete. Podobne to platí pri hypotékach. Ak využijete hypotéku na kúpu, výstavbu či zariadenie nehnuteľnosti, ktoré budete bývať, ide o úver na spotrebu. Tu viete zarobiť len vtedy, ak je úrok nižší než priemerná inflácia. Ak však využijete hypotéku na kúpu nehnuteľnosti, ktorú následne prenajímate, a rozdiel medzi prenajmom a splátkou spoločne s energiami je vyšší ako nula, tak vďaka tomuto úveru zarábate a tým pádom bohatnete. Treba sa vždy zamyslieť, na čo idem využiť konkrétny úver. Nezabúdajte na povolené predčerpanie, kreditky, spotrebné úvery. Väčšinou tieto tri druhy úverov volám zlé úvery, pretože v najviac prípadoch ich ľudia používajú na spotrebu. Naopak, hypotéka a podnikateľský úver sú väčšinou využití na investíciu a preto tieto úvery volám dobrými úvermi. Pokiaľ potrebujete poradiť, pomôcť s financovaním kúpy alebo výstavby nehnuteľnosti, neváhajte ma kontaktovať.